Kolegovia z PSK vám povedia, že prestaňme používať ropu a plyn. Ale to je strašne hlúpe a krátkozraké. Lebo to nie je len o tom, že kúrite, alebo že chodíte na to palivo a že budeme všetci mať elektroauta. Ale na čo bude tá elektrina, z čoho bude vyrobená? Z ropy sa vyrábajú obalové materiály. To málo kto rozpráva o tomto. Z ropy sa vyrába napríklad, nedávno bolo krásne video, keď jeden kolega konfrontoval môjho kolegu zo Slovenska presne touto témou, že z ropy sa vyrábajú napríklad aj asfalt, z ktorého sa robia cesty. Tak z čoho to budeme stavať? Komisár Jorgensen pre energetiku povedal, ani molekula ruského plynu nesmie prísť do Európskej únie. Naši kolegovia z PSK tam sedeli, ani molekula na Slovensko nesmie prísť. To je také hlúpe. Absolútne hlúpe. Lebo vy nehovoríte o elektrine, vy hovoríte o energii a z tej energie sa vyrába všetko možné. Tu nemôžete ani povedať v Európskej únii, že chcete nejaké vzťahy s Ruskom, alebo že chcete nastavenie nejaké povojnové, že oni sa nás pozerajú, že my s nimi už nikdy v živote nebudeme robiť. To je také detinské. A to, čo to odsťahujeme niekam, kam ho odsťahujeme na mesiac, to Rusko, že to Rusko bude stále v tom susedstve Európskej únie. Ono stále bude na tom svojom mieste. A čo my sa to nebudeme baviť s jedným z najväčších susedov Európskej únie, ktorého sa všetci ešte boja mimochodom, voči ktorému stále majú nejaké problémy alebo stále riešia nejaké historické spory. Namiesto toho, aby sme sa dívali do budúcnosti a našli niečo, čo nás spája, tak stále hľadáme ten problém, ako Európania. A my potom čo, si tam postavíme obrovský plod a s nimi sa nebudeme baviť? Čo z toho urobíme ďalšiu Kubu, alebo proste čo je našim cieľom? Toto nikto nepovedal. Dúfam, že nebudeme príjmať ďalšie balíky. Lebo už dnes vidíme, že 20 balíkov sankcií a už stále majú problém vymyslieť, čo ešte by tam dali, len aby akože potešili toho Zelenského, aby mu ďalší balík, lebo je výročie, alebo je neviem čo, lebo furt nejaký vymyslený proste dôvod. A stále iba viac a viac ubližujeme ekonomike Európskej únie. Lebo nevidíme, že by tá ruská ekonomika nejako kolabovala, pretože Rusi si zatiaľ našli odberateľov tých svojich surovín a všetkého, čo vlastne dodávali Európskej únii. To, čo potrebujú, si vedia doviesť. Našli si odberateľov v Číne, v Indii a v ďalších štátoch, proste inde. Na to môžeme povedať akoby na tej východnej pologuli. A nás už ako keby až tak veľmi možno ani nepotrebujú. Čiže my sme vlastne urobili to, že aj keby to znova všetko začalo fungovať, je dosť možné, že oni možno už ani nebudú chcieť niektoré veci nám dodávať. Možno nebudú chcieť možno s nami spolupracovať v niektorých otázkach, lebo je pre nich jednoduchšie spolupracovať s inými štátmi, ktoré nemajú také nariadenie, nemajú také podmienky, nemajú proste regulácie, čo musíte všetko spĺňať. Nám sa akoby vracia to naše také velikáštvo, že my sme takí skvelí a my proste tu určujeme, ale už neurčujeme. A málo kedy si to vôbec uvedomujeme, že my už neurčujeme, že sú tu oveľa iní väčší hráči, ktorí proste majú oveľa viac otvorené to pole a my sa sami tými sankciami akoby viacej ešte uzatvárame do toho svojho vlastného priestoru, do tej svojej vlastnej gule striebornej alebo akejkoľvek pozlatenej, kde si hovoríme, aký sme dokonali, ale ten celý svet proste beží aj mimo Európskej únie. A my akože si myslíme, že určujeme ten svet, ako sa má hýbať, ale to sa už nedeje. A to vidíme v tých posledných konfliktoch. To vidíme nielen na tej ukrajinskej vojne, to vidíme aj v tej Gaze. To vidíme aj v tom konflikte na Blízkom východe. Že nás sa už vlastne nikto nepýta. Ako Európanov, že čo si myslíme. Že príde nakoniec ten Donald Trump, o ktorom si môže ktokoľvek čokoľvek myslieť, buchne po stole a povie, že to bude tak alebo tak. Potom máme predstaviteľku Kaju Kalasovú, ktorá je absolútne neschopná, to treba povedať. Človek, ktorý používa vlastnú skúsenosť, vlastný názor aj ovplyvnená tým, že robila tú estonskú premiérku a že proste tam vyrastla v tom Pobaltí a že má ona vlastný nenávistný postoj voči Rusku, voči Bielorusku, voči všetkým ostatným. Ona to prenáša do toho, čo hovorí a nie je schopná nájsť nejaký spoločný menovateľ, nájsť nejakú spoločnú stratégiu a vôbec nie je schopná byť diplomatom a reprezentovať Európsku úniu aj v ťažších rozhodnutiach, aj v ťažších konfliktoch, kde by sme mali byť my práve tým nositeľom toho mieru a tých návrhov a tých názorov, že poďme to spolu riešiť a viac prilieva olej do ohňa práve preto, že nevie ustúpiť z tej svojej národnej pozície.